Tak, okay. Kukuluj tu veľa. Povieš, ahojte. Ja, Lisa, som strašne nadržaná. Ako, ešte raz nám to povedz? Deti, ideme. Že Martin je šuška. Aha. Bolo 22 hodín. Počúvate Rapeše veľký diel. Upozornenie. Táto relácia je vhodná iba pre osoby staršie ako 18 rokov. Ak stojíte, lahnite si. Práve sa začína relácia Libido. Príjemný dobrý večer, priatelia, presne tak práve sa začína relácia Libido. A relácia Libido je taká novinka, tak možno na úvod, i keď tohto druhého vydania, by sme mohli trošku povedať, o čom je táto relácia. Bereš mi slova z úst, čiže relácia Libido. Tak ešte raz, dobrý večer. Dobrý večer, milí poslucháči. Tak ako aj minulý týždeň, ako vás mohli upozorniť na to, aj naše krásne plagátiky, ktoré tu vytvoril Teofil. Sme tu znovu. Máme pondelok 22 hodín, čo neomylne znamená, že máme erotickú reláciu Libido. No a znovu v klasickej zostave Cecil od jedného mikrofónu. Moje meno teda už bolo povedané, ja som Teofil a za technikou celý čas bude sedieť Buky. A máme dnešný večer znovu aj avizovaného hostia, alebo teda hostku. Dnešný večer hostku. To bude teda. Dnes to bude žena, opäť. Takže ahojte, moje meno je Alica. Vítaj Alica, my sme veľmi radi, že si sa nechala prehovoriť, i keď vlastne ani sa veľmi nenechala prehovárať. No, tak... Ona sa vlastne nanútila, tak teda už vítaj. No, tak, už... tak je tu dlhý rád na... Áno, áno, áno. Na ľudí, ktorí sa tu môžu zúčastniť. Mnohé sa sem nedostali a chceli. Jednoznačne, a ak sa aj vy chcete dostať, tak môžete to skúsiť na naše... Chcete sa dostať? Chcete. Napríklad nám môžete napísať na ICQ číslo 321-222-917, poprípade e-mail studio@rapes.sk. Ak sa chcete dostať do relácie Libido, alebo k nám tu sem, môžete prísť do suterénu bloku E, do štúdia Rapes veľký diel. No a ešte máme aj Skype kontakt rapes_vd. Všetky kontakty inak nájdete aj na našej oficiálnej internetovej stránke, keď si kliknete, no teraz je to taká dilema, lebo vlastne tá stránka. No, kliknite si na www.rapes.sk/libido a dostanete sa... Nie, už sa nedostanete. Tak si iba kliknite na www.rapes.sk. A tam hore. Hore, áno, áno. Tuto Buky porobil nejaké zmeny na internetovej stránke. Takže takto to je, takto to funguje. No a na tej našej internetovej stránke si okrem toho, aká bude dnešná téma, ktorú si už o chvíľočku predstavíme, nájdete aj knihu návštev, to je taká novinka oproti minulému týždňu. No extrémna novinka, môžete tam napísať, čo to o sebe, možno nejaké postrehy na reláciu, nejaké vaše skúsenosti, aj ohľadom našej dnešnej témy, ktorú... Ano, vlastne to je taký ďalší komunikačný kanál, ktorý prezentujeme, takže už piaty. Správne počítam. No a poďme si teda povedať tú našu dnešnú tému, totiž relácia... Skúsime ju povedať obaja spolu? Ešte predtým, relácia Libido je špecifická, to sme si minule kategorizovali. A každý týždeň je špecifická inou témou. No a teda tohto týždňová téma je... Kedíme odpočítam. Takže ešte raz, 3, 2, 1. Sexuálne polohy. Sme veľmi radi, že nám sa to podarilo takto naraz. Nie všetkým sa to takto v pároch naraz podarí. Ale o tom sa ešte porozprávame. Ale o tom sa ešte porozprávame. Koniec koncov máme na to vyhradených rovných 60 minút. A keďže potom už viac menej nikto po nás nepríde, tak možno to bude aj 62 minút. A možno to bude znovu taká preťahovačka, ako teda minule. No v každom prípade to bude preťahovačka. Koniec koncov, toto je relácia Libido, toto je Rapeš veľký diel a dnes večer na tému sexuálne polohy. Príjemný dobrý večer.